Dívej se, jen tomu sniperu dám hned na piču. Dívej se, 3. Raz. 2. Sniper je mrtvý. Poďme na to. Raz. Nič. Aha, dobrý, dobré, nie? Chat, čo hovoríte na tento aim? Dobre, ty. OK, chat. Som zvedavý, čo ste vybrali. Dík, chat. Dobrá práca. Dobrá práca, chat. Ďakujem pekne. Robíš si srandu? To čo je? 22 HP? Čo to kurva má? To je pičovina, táto hra je brutá. Zabite ho. Nemôžem na čas. Kurva! Grinder, prečo rozprávaš? Na čo? Na čo ale rozprávaš mi povedz? To som čo ti jebeš, ak ja som jedna vetri a prečo mi to rozprávaš, čo mám robiť? Ty skurvenec. Hej, čo tam skáči, nech zajac? Kto daj mi, je čistý? Je čistý úplne, jak kalianský kokain. Men, Ačko. Rip. Prihlasi s dverami. Tam dupoty a kokot. Dobre, má report. Počúvaj ma, tak ja som tak... Počúvaj ma. 33... Poďme tam to hrať, povedz si kebe nové kolo. Poďme tam to hrať, počúvaj, ja som tak slabý nejaký dneska. Čo ti jebe? Lebo som hral hizi skurvené. Pekne, Žolo, poď. 1v2. Ja neviem prečo všetci musíte kecať ako jebnutí, to sa fakt nedá hrať ako. To proste ako môžeme ísť na pokec a SK a tam môžeme písať na plochu, na sklo, na nástenku budeme písať na pokeci, ty kokot. Poďme asi bečku vyťahnuť, či? Ja by som ten midrushol radšej. Aj mid to je prevárené do píče už. A prečo, oni tam chodia každé kolo, ty retard, každé kolo sú tam. Ja som... Choď do píče, jeden má 50 HP, ty kokot. Potom jeden má 19. Kváčko, nechme ty kokot. S kým som? Ja ješ Orik? Kváčko, nechme. Gameplay a kokot. Na plenže, na plenže, za... Za jakú. Na pečku má jeden 19. To bol taký... Choď do píče ako... Tento KOKOT! A report, ja ho jebem, ty kokot. Ja mu tiež dám report. Dal som tebe, Mirko Šmajda. Ďakujem. No asi, bohek. Jebne mi v hlave. Žebrak pojebany, skurvený, pojebany. Blába. Dobrá veta. Ajda, dva bináčky. Je 11:30 a ja húkam ja kuk. Majú kulačer. Čo kurva má byť? Zadaj, že ty kokot jebuj. A? Nevidím. Pomoc. AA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 
Fucking pan 20 eur. Kulia, prosím vás, rezla pre toho ča... Ten má 150 ping, samozřejmě. Ten má 150 ping, ten môže. Aha. Hajde, to nečekáva, nie som. Dobre, ja... Dostane. Pomôžete mi vy, kurvi! Kurvi? Dobre, Rašuje ten mid. Jeden má na bečku ešte hit, ale... Je tu. Minus. Je tu. Fak, nech si ani predstaviť, čo sa tu teraz deje. Ty piče, ja som slabý, ty si hovno na mysle. On je ešte aj za to. Ti jebe. Že ja som není slabý, len ty si hovno. Ešte za to. Hovno na mysle. Á, bože. Bože, Grinder, však ty robím srandu. Ale slabý si aj tak tak. Dobre, berem Mac. Toto je... Grinder, ty si... Čo divé, toto je zbyčný. Ako budeme takto autisti? Čo ti jebe?
Počkaj, vyzerli mi, prečo mu netrafil tým hitom prvým. Kam som... Prečo mu netrafil, povedz mi. Jebe ti? Vyhovor som na 64 tík. Ale...